Dobrý deň, vážení prítomní. Vítam vás na tlačovej konferencii ľudovej strany Naše Slovensko, ktorá sa koná pred Ministerstvom spravodlivosti na tému právny štát, vymožiteľnosť práva a ľudské práva. Teraz odovzdávam slovo generálnemu tajomníkovi ľudovej strany Naše Slovensko a členovi Ústavnoprávneho výboru Slovenskej republiky, doktorovi Rastislavovi Šlosárovi. Vážené dámy, vážení páni, stojíme pred budovou Ministerstva spravodlivosti, ktoré by sme ale mohli bez problémov nazvať ministerstvom krivdy, zločinu a pošliapávania ľudských práv. Stačí, keď sa pozrieme na súčasný stav spravodlivosti na Slovensku. Máme tu na prvom mieste množstvo politikov, verejných činiteľov a úradníkov, ktorí hrubo zneužívajú svoje právomoci, sú skorumpovaní a slúžia oligarchom do tej miery, že z vysokej politiky sa stala doslova najorganizovanejšia zločinecká profesia. No systém je nastavený tak zle, že súdy a orgány činné v trestnom konaní nie sú schopné voči nim vyvodiť adekvátnu zodpovednosť a tvrdo ich potrestať za tieto zločiny. Roky sa tu hovorí o tzv. Hmotnej zodpovednosti verejných činiteľov, ale do dnešného dňa ani jedna vláda nebola schopná schváliť taký zákon, ktorý by ju do praxe reálne zaviedol tak, aby skutočne fungovala. Okrem týchto zlodejov z vysokej politiky tu potom máme masu ďalších zločincov z radou neprispôsobivých asociálov, ktorí sa dennodenne neštítia útočiť na slušných ľudí, sú čoraz násilnejší, no trestný zákon je dnes tak bezzubý, že v praxi dostávajú len veľmi mierne, smiešne nízke tresty, podmienky či dokonca vzhľadom na svoj vek vyviaznú úplne bez trestu. Rovnako tak väzenský systém nepôsobí pre zločincov dostatočne ostrašujúco, čo vedie k tomu, že sa nám neustále množia prípady nepolepšiteľných recidivistov, ktorí zasa znova páchajú tie isté trestné činy, na ktoré doplácajú slušní ľudia. Povedzme si otvorene, že celkovo je dnes trestný systém nastavený tak zle, že chráni viac páchateľov zločinov ako ich obete, teda poškodených, ktorým v trestnom konaní chýbajú základné procesné práva, ako napríklad právo na odvolanie voči rozsudku v celom rozsahu a ťahajú tak v celom trestnom procese za kratší koniec. Namiesto toho, aby išli orgány činné v trestnom konaní po skutočných zločincov, tak vytvárajú na Slovensku fiktívnych nepriateľov štátu, nazývaných systémom ako extrémisti, ktorí sú prenasledovaní len za verejné vyjadrenie svojho politického presvedčenia či vedeckého názoru. Sloboda slova je dlhodobo atakovaná zo všetkých strán, tak aby boli umlčané všetky názory a všetky postoje, ktoré dnes nevyhovujú tomuto skorumpovanému a prehnitému systému. Práve pre tento účel boli zriadené také inštitúcie ako špecializovaný trestný súd a špeciálna prokuratúra, ktoré spoločne so snahou o tzv. Reformu súdnej mapy, o čo sa snažila bývalá ministerka Kolíková, neslúžia na nič iné ako na prenasledovanie politických odporcov tohto systému a na totálne ovládnutie justície ľuďmi blízkymi vláde, ktorá je práve pri moci. O tom, ako veľmi je tento systém schopný obmedzovať základné práva a slobody občanov Slovenskej republiky, sme videli najlepšie počas tzv. Pandémie COVID-19, kedy sa vláda neštítila tými najbrutálnejšími spôsobmi diskriminovať každého, kto odmietal je totalitné opatrenia. No ale, dámy a páni, vôbec za najhoršie porušovanie ľudských práv, ktoré prebieha na Slovensku, považujeme bezbrehé a prakticky neobmedzené vykonávanie tzv. Umelých potratov. To, čomu hovoríme my, genocída národa, pretože nič iné to v skutočnosti ani nie je. Ktorej za posledných 60 rokov, odkedy sa vykonávajú na Slovensku, až do dnešného dňa padlo za obeť už viac ako 1,4 milióna nevinných, nenarodených detí. Pokiaľ budeme toto zlo naďalej legálne na Slovensku tolerovať, pokiaľ bude naďalej legálne len na základe požiadania ženy, tak Slovensko sa nikdy nebude môcť nazývať skutočne demokratickým a právnym štátom. A musím povedať aj to, že zatiaľ čo nevinným, nenarodeným deťom tento systém upiera hoci len to najzákladnejšie ľudské právo, právo na život už od počatia, tak na druhej strane duševne chorým, sexuálnym deviantom sa naopak snaží vychádzať vo všetkom v ústrety. Propagácia sexuálnych úchylík, ako je napríklad homosexualita, dokonca pred najmenšími deťmi či v školách je systémom tolerovaná. Rovnako tak ako tzv. Zmena pohlavia, čiže prerábanie mužov na ženy a naopak.
Nehovoriac o tom, ako sa stupňujú snahy liberálov a progresívcov o to, aby boli aj u nás zavedené tzv. Registrované partnerstvá homosexuálov, čo je len prvý krok ich manželstvám a dokonca adopciám detí týmito deviantmi. Neustále nám tu pretláčajú tzv. Gender ideológiu, podľa ktorej neexistujú dve pohlavia, ale akýchsi 50 pohlaví a choré názory typu, že aj človek sa môže identifikovať ako pes či mačka, alebo že deti nemajú matku a otca, ale len nejakého rodiča číslo 1 a rodiča číslo 2. Dámy a páni, toto všetko musí urýchlene skončiť. My v ľudovej strane Naše Slovensko robíme všetko preto, aby bolo Slovensko skutočne právnym štátom, kde každý dostane to, čo mu právom patrí, štátom, kde sa budú cítiť slušní ľudia naozaj bezpečne a kde tradičná rodina a stáročiami osvedčené hodnoty vždy zostanú na prvom mieste v záujme zdravia a budúcnosti našich detí a celej slovenskej spoločnosti. Viac téme spravodlivosti vám povie ďalej môj kolega a kandidát na poslanca, pán Arpád Čarkózy. Vážení občania, povedzme si, ako funguje spravodlivosť v tomto štáte. Uvediem niekoľko príkladov. Náš pán predseda nemôže v týchto voľbách kandidovať, pretože dostal pomerne vysoký trest odňatia slobody s podmienečným odkladom za to, že chcel pomôcť núdznym. Čím sa previnil? Previnil sa tým, že šek bol vo výške 1488 eur. Skutočne hrozný zločin. Ja sa čudujem, že ho nezavreli na doživotie. Na druhej strane máme špeciálneho prokurátora, ktorý v čase nástupu do funkcie bol vo výkone trestu. Musel sa hlásiť probačnému úradníkovi a nespĺňal ani iné kritériá, ktoré boli nutné na tento post. Aby sme zvýraznili absurditu týchto rozhodnutí, chcem uviesť príklad. Ak sa chce niekto zamestnať v súkromnej bezpečnostnej službe, nie len, že nesmie byť v podmienke, ale môže sa uchádzať o takéto zamestnanie až 3 roky po ukončení podmienečného trestu. Takže zhrnuté, ak chcete strážiť Tesco za niekoľko 100 eur mesačne, musíte byť absolútne čistí. Ale ak chcete byť špeciálny prokurátor za niekoľko tisícový mesačný plat s ochránkou, so šoférom, s luxusnou limuzínou a inými benefitmi, stačí, keď máte vhodné konexie. Spomeňme si, priatelia, na incident v Bánovciach nad Bebravou pred niekoľkými mesiacmi. Neprispôsobivý občan, zrejme pod vplyvom návykových látok, tam brutálne napadol 4 náhodných okolujúcich v Tesku za plnej prevádzky. Zmlátil 2 nevinné ženy a napadol 2 mužov. Poburujúce bolo, že tento incident bol vyhodnotený ako priestupok. Ja vás ubezpečujem, že keby ste sa takéhoto niečoho dopustili vy alebo my, z basy by sme nevyšli. To je tá rovnosť pred slovenskými zákonmi. Poďme ešte ďalej v histórii. Možno si spomeniete na 10 rokov trvajúcu ťahanicu pána Dobrovodského z Banaciek, ktorému život znepríjemňovali neprispôsobiví občania a nikto mu nevedel pomôcť. Jedného dňa v návale zlosti sa pán Dobrovodský vyslovil, že vyhodí celú ulicu do vzduchu. Okamžite bol upozornený, že ak sa to bude opakovať, bude stíhaný za trestný čin nebezpečného vyhrážania. Keď oponoval, že jemu sa títo neprispôsobiví ľudia denne vyhrážajú zabitím, odpoveďou mu bolo, že oni to majú v natureli. Poďme trošku do nedávnej minulosti. Všetci ste počuli o rôznych trestných činoch spáchaných ukrajinskými imigrantmi, o ktorých sa buď mlčí a boli zametené pod koberec, alebo sa skončili úplne smiešnými trestami. Týmto sme sa ešte nevysporiadali a už tu máme vlnu imigrantov, o ktorých sa vyslovil pán Hamran
že je to všetko v poriadku, nie je dôvod na žiadne obavy, lebo doteraz nepáchali žiadne trestné činy. My stále poukazujeme na príklady zo zahraničia, že ani tam nepáchali trestné činy, kým ich bolo málo. Ale keď bol ich počet dostatočný, dosiahli to, že v tých štátoch sú teraz no-go zóny, kde sa domáce obyvateľstvo bojí chodiť. Nechcem túto tému ďalej rozvádzať, len vám dávam na zamyslenie, či je toto v poriadku. Nás často označujú za xenofóbov, za rasistov, za extrémistov, za fašistov. Ale my nechceme nič iné, aby zákony Slovenskej republiky platili pre každého rovnakým spôsobom. Niektoré menšiny sa sťažujú, že sú utláčané, že chcú rovnaké práva. My ich v tom podporujeme. Ale nie len rovnaké práva, ale aj rovnaké povinnosti pre každého. Čo na to poviete? Zamyslite sa nad tým. A teraz odovzdávam slovo podpredsedovi ľudovej strany Naše Slovensko, doktorovi Beluskému. Voľby 30. septembra nebudú len o tom, kto bude reprezentovať občanov Slovenskej republiky v Národnej rade Slovenskej republiky alebo vo vláde Slovenskej republiky. Ale tieto voľby budú aj o tom, ako to bude ďalej s hodnotovým smerovaním Slovenska. Pretože máme tu také dva veľmi výrazné hodnotové prúdy. Jeden prúd, ktorý reprezentujú tí tzv. Liberáli alebo progresívci, ktorí podľa vzoru západných krajín sa snažia aj na Slovensko postupne posúvať tie hranice, kde už považujeme niečo za normálne a čo za normálne považovať nemôžeme. Ľudová strana Naše Slovensko predstavuje úplne opačný hodnotový prúd. My sme strana, ktorá je za zachovanie statusu quo, to znamená, chceme, aby tá normálnosť bola nastavená tak, ako to tu bolo po staročia aj v minulosti. Sme konzervatívna politická strana, ktorá nechce dovoliť to, aby aj na Slovensku sa postupne legalizovali a pretláčali do spoločnosti veci, ktoré patria do úplne niekam inám. Ako príklad možno uviesť práve tú spomínanú zvrátenú ideológiu pod skratkou LGBTI, ktorá v minulosti, napríklad v minulom storočí, sa jej podarilo presvedčiť politikov, aby dekriminalizovali homosexualitu ako trestný čin a neskôr ju dokonca aj vyradili zo zoznamu duševných chorôb. Ale keďže im to nestačilo, tak sa dostali dokonca aj k tomu, aby homosexuáli mali uznané manželstva, adopcie detí. A keďže ani to im nestačilo, tak potom pokračovali tým, že presvedčili spoločnosť, že pohlavie sa dá zmeniť. A mnohé deti boli nabadané na to, aby postupovali rôzne hormonálne zákroky alebo plastické operácie. A keďže ani to im nestačilo, tak dokonca prišli k tomu, že pohlavia nie sú len dve, že ich je viac ako 50, 70, možno ešte oveľa viacej. A v súčasnosti, priatelia, sme prišli do stavu, kedy mužom, ktorí v športových disciplínách súťažili veľmi priemerne, tak na to, aby mohli súťažiť v ženských kategóriách, im stačí iba akési vyhlásenie ja som žena, a ženy porážajú v rôznych súťažných disciplínách, či už je to cyklistika, či už je to spieranie, beh alebo iné športové disciplíny. Ľudová strana Naše Slovensko odmieta to, aby sa normálnosť posúvala za hranice zdravého rozumu a zabezpečíme legislatívnou činnosťou to, aby sa nikdy Slovenská republika nedostala do takéhoto stavu. Tak ako v minulosti, tak aj po voľbách budeme presadzovať, aby sa do ústavy Slovenskej republiky zakotvilo, že pohlavná identita človeka je nemenná a je určená jeho pohlavím pri narodení a zároveň, že rodičia sú otec muž a matka žena. Zakážeme akúkoľvek propagáciu sexuálnych úchyliek a takisto nedovolíme zaviesť registrované partnerstva homosexuálov a už vôbec nie ich manželstva a adopcie detí. Ako spomenal kolega Rastislav Šlosár, pre našu stranu je veľmi dôležitá je ochrana počatého, ale nenarodeného života a urobíme všetko preto, aby sme nielen legislatívnou činnosťou, ale aj osvetou presvedčili
všetky mamičky, že každé dieťa, ktoré je v ich tele, v ich bruchu, aby urobila všetko preto, aby to dieťa malo kvalitný a dobrý život a že sa štát o takúto rodinu dokáže postarať. V oblasti trestného práva navrhujeme zrušenie špecializovaného trestného súdu a špeciálnej prokuratúry, pretože tieto dve inštitúcie sa stali akýmsi politickým nástrojom prenasledovania nepohodlných názorov a ich existencia v našom právnom systéme nemá absolútne žiadne opodstatnenie. Znížime hranicu trestnej zodpovednosti na 12 rokov, pretože za posledné 10 ročia máme možnosť hlavne na strednom a slovenskom východe, strednom a východnom Slovensku vidieť, že k trestnej kriminalite dochádza práve týmito maloletými, ktorí sú mnohokrát na túto trestnú činnosť svojimi rodičmi navádzaní a kvôli tomu, že trestný zákon je nastavený nesprávne, tak sú potom, nie je možné potom takýchto ľudí postihovať. V záujme prevencie kriminality, ako aj v záujme spravodlivého potrestania páchateľov, zásadne sprísnime trestné sadzby trestu odňatia slobody pri vybraných trestných činov proti životu a proti zdraviu, ktoré sú dnes páchané najmä neprispôsobivými občanmi. A takisto donútime politikov niesť zodpovednosť za svoje rozhodnutia tým, že presadíme zavedenie hmotnej zodpovednosti a zavedieme trestný postih politikov a vysokých štátnych úradníkov za rozkradanie štátu a zneužívanie právomoci. No a na záver, vážení priatelia, Ľudová strana Naše Slovensko navrhuje trestný a väzenský systém upraviť tak, aby si každý politik aj príživník dobre rozmyslel, či bude radšej poctivo pracovať alebo kradnúť a lúpiť. Vážení priatelia, ak sa stotožňujete s našimi programovými cieľmi z oblasti spravodlivosti, 30. septembra voľte číslo 21 a dajte nám možnosť tieto návrhy aj zrealizovať do našho právneho poriadku. Ďakujem veľmi pekne.